Začiatkom 20. storočia v Kešmarku pôsobil špirituál Ján Čarnogurský, kňaz, ktorý si svojim životom zaslúžil, aby sa o ňom hovorilo ako o svetcovi. K výročiu jeho narodenia sa v Bazilike Svätého Kríža konala na jeho počesť ďakovná omša. Sme povolaní menej mať a viac byť. K tomu nás pozýva životný príklad špirituála Jána Čarnogurského, ktorého 111. výročie narodenia sme si pripomenuli ďakovnou omšou v Bazilike Svätého Kríža v Kešmarku. Podľa mienky viacerých znalcov jeho života si tento rodák z Malej Frankovej zasluhuje, aby sa začal proces jeho blahorečenia. Vedel naozaj byť a praktizovať tú čnosť, ktorú v súčasnej dobe tak veľmi pekne predstavuje svätý otec František, a to je lásku k tým núdznym. Toto myslím si, že je veľkým príkladom aj pre kňazov, aj pre laikov. Mnohé svedectvá hovoria o Jánovi Čarnogurskom ako o človeku, ktorý sa vyznačoval láskou k chudobným a výnimočnou skromnosťou. Údajne chodieval často bosý a nosieval kajúce rúcho. 7 rokov pôsobil aj v Kešmarku a z tých čias sa o ňom zachovala zaujímavá legenda. Počas tých 7 rokov sa mu prisnil sen, teda aj niekoľkokrát, že na Malom chore je v stene zamurovaná socha Panny Márie v ľudskej veľkosti. Zobral kladivo a krompač, no a začal klopať po stenách na tom Malom chore, kde sa ozve nejaké duté miesto, a nakoniec našiel to miesto. Boli tam dosky a za tými doskami bola socha Panny Márie, ktorá je tu na tomto stĺpe. Ak by sa proces začal, prípad špirituála Jána Čarnogurského by bol prvý v novodobej slovenskej histórii, kedy by blahoslavený nebol mučeník, ale hlbokočnostný človek. O proces beatifikácie sa usiluje najmä občianske združenie špirituála Jána Čarnogurského, ktoré vzniklo za týmto účelom. Cieľom združenia je vlastne rozšíriť jeho úctu medzi veriacimi, a ďalším takým cieľom je prispieť, aby sa mohol rozbehnúť proces blahorečenia. Život Jána Čarnogurského bol veľmi krátky. Zomrel na úpal ako 34-ročný počas púte na Mariánsku horu. 2 roky po jeho smrti mu pápež Pius XII udelil tzv. Čestný kríž. Toto pápežské záslužné vyznamenanie malo slúžiť ako poďakovanie jeho rodičom za život ich syna.